Takže, tento robot funguje na tomto princípe, nerozumiem, prečo má zapnutý program. Takže, tento motorček dolu poháňa tento mechanizmus s klbmi pre tento slnečník hore aj dole pomocou tohto piestu, čo tu je. Potom, tento color senzor, evotrokový, zisťuje, či je svetlo alebo tma. Takže ja to zapnem. Teraz sa mi podarí. Teraz je svetlo. Teraz je svetlo, takže sa nič nedieje. Zoberieme, otvorím si mobil. Dobre, tu zapnem svetlo a Maxo zhasne svetla. A vidíte? Ide dole. A zostane takto. Keby Maxo zase zasvietil... Alebo keby som zasvietil z vrchu. Alebo keby som zasvietil z vrchu. No tak by sa dážnik dal zase hore. A funguje to celkom dobre. Na to, že som to stával ja. A ja. Áno.